Tak čo ty ja? V dnešnom videu si zahrajeme Destroy Garden. Zatiaľ kámo nožnice, tak poďme strihať tú záhradku. Krásnu. Úplne nádherná. Úplne akože, chcem zdevastovať. Žiadna záhradka. Místo plus. Poď. Čo tu bude lepšie nožnice? Hurá! Je lepšie strihať. To je progres. Najväčší. Najlepší idem strihať. Striham. Jupi. Pijem strihať kvietky. Vždycky robil doma. Som tak viezol na nervy. Vždycky som ničil kvety. Jupi. Je mi ničí to zase. Ale teraz v hre. Nevravujte. Ako predtým. Poďme nejaké dezercice. To čo má byť akože vaté. Poď strihaj. Strihaj tú záhradku. Strihaj. Dobre. No počkaj, poď strihaj. Keď sa to zostriha? Haló? Mohol by sa to zostrihať. Daj sa zostrihať. Idem sa pozrieť tu. Čo tu zase majú. Na kúpenie. Môžem začať odkúpiť. Dúfam, že môžem. Dosť dobre, ďakujem. Tesla, super. Dám na svoj kaktusík. Pekne poničí. No paď. Idem strihať. On má 800 ápok, čo ti šíbe? No nič, kámo. Máš 800 ápok. Toto nechcem robiť. Nechcem mi tu grubky, no čo? Nebudem tých smeradov podporovať. Toto sú dobré. No poďte, berte moje robuxy. Ojojoj. Také peniaze. Tak to super bude. Plne sa teším. Plne už mi sliny tečú normálne z tých peniazí. Úplne, mám 1000 eur. Zo zničenia záhradky. Vrajte zničenie záhradky, to mi tak maximálne dostal z drba, ale to rozumiem, musím. Teraz mám v Robloxe. Nevrávíte. Takže tak. Bože, našetríme veľa peniazka. A idem strihať normálne. Zda čo to kúpiť, ja mám zase desert, ktorý bude tak dlho sa ničiť vysoký, že to neviem. Ale bombu mám. Na bombiznu mám. Reziarstvo. Nech sa reže. Ešte tu máme bombu. Bomba! Ča. Ja sa ozvem, že šetrím veľa peňazí. Teraz budem mať veľa peňazí. Som tu mám dajaké prašúly. Ideme to utratiť. Ideme to utratiť. Drill. Idem kopať do zeme normálne. Idem kopať do zeme normálne. Škoda. Poď reč. Poď vrták. Vrtaj sa do tej zeme. Jupi. Vyvrtám obrovskú džúru. Poď kávo vrták. Poď. Čo mám byť? To čo je? Tu musím ho strihať, toto normálne. Tu rastie. To sa vopchá, nie? Vopka. Super. Môžem ešte. Dať bombu. Striham teraz. Striham ako život. Striham.
Strihanie je najväčšia zábava na svete. Úplne najväčšia zábava. To strihanie je taká zábava. Je to normálne, to strihanie, to je normálne. No je koníček normálne, to bol skôr môj koníček, bol strihanie kvetov doma, ženie nervov, tým. To bol môj hlavný koníček. To je jeden koníček zo strihanie kvetov z detstva. Napíšte do komentárov, či to aj vy tak robili. Ešte sa to dostalo i zrba. Napíšte, hneď, teraz. Napíšte, teraz. No ja šetri na čo? Teda Trevirt. Dobre, ideme do Masines. Poď, čo môžem kúpiť? Zase drill. Zase ten jeden drill. To je Daily. Dačo dobré. Hej, to kde som? To som na inej zárade. Ja som sa stratil pekne. Pekne krásne stratil. A paď. Poďme. Oooo. To čo je? What the hell is to čo? Okay. Budem šetriť. No vyzerá ako niečo, čo by mohlo pomôcť v mojej záhradke. Viem, kde to mohlo pomôcť úplne zničiť to, zdevastovať takto. Takto proste. Takto jedným usknutím. Užívam dvakrát prachy. A mám. Ešte 8 minút. Hurá. Keď tomu bude mať on jednakrát prachy, to bude smutné. Prečo nemôžeme dvakrát? O to čo je? 1 000 000! Čo vám šíbe? 1 000 000? No, man. To je moja záhradka. To je moja krásna záhradka. A tu môžem kupovať ploty. Musí až teraz, Šimon. Ale až to teraz musím sa všimnúť. Čo, ja som kúpil drill? Veď ja som kúpil drill. Tá hra ma oskyvovala. Aha, toto? Z toho padá. Ale zvyškajte. Fakt? Ja som dobrošli takú chvíľu. No nevadí. Okej. Čo mám s tým šalmi? Unlock desert, aha. To môžem? Neviem, čo to znamená. Unlock to desert. Aha! Desert plod musím unlocknúť. Upgrade. Už to chápem. Takže driliky mám veľa, takže driliky. Neviem, čo to urobí. Paďme, Nukič. Prečo nevidím, čo sa stalo? Oh, hell no. Nie, moja záhradka je pre Jupy. To je taký zázrak. Normálne zázrak sa stal. Moja záhrada sa zmizla. Asi takto. Jupy!
Tá hra zase zmizla. Napíšte ešte do komentárov, či by ste chceli ďalší diel z tejto hry. Určite napíšte. Keď budete chcieť, tak kľudne natočíme, alebo napíšte do komentárov ako inú hru na Robloxe, čo by ste si chceli hrať, alebo nemusí byť na Robloxe, môže byť úplne iná. To je jedno. Napríklad, ale nie za peniaze, prosím, to je napríklad, ja neviem. Teraz mi nič nenapadá. Hej, to je napríklad dačo, čo je free aj na Steam, kľudne tu môže byť, ale niekto je ani za peniaze. Žiadne evríčka, ja tam nechce teraz míňať. Dobre? Dobre! Prosím. Napíšte mi akú hru, ktorú by ste chceli vidieť. Také nové. To akože čo má byť? Za Robuxy. Máme tu teraz veľa. Tak napíšte do komentára, že by ste chceli ďalšie z tejto hry a napíšte určite do komentára, akú hru by ste keď tak chceli na Robloxe alebo aj inú. Na Robloxe, ale dúfam, prosím, nech není za peniaze. A až sa teda teraz lúčim. Čaute!